Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Čaká nás level menom Mince sú fajn. Mince sú fajn. Ogri pešiaci sa snažia ukradnúť tvoje mince. Nedovolím zmocniť sa tvojich zaslúžených príjmov. For the win! Ciele pešiaci, to sú ogrovia. Musia zomrieť, zbieraj mince. Funkciu zdvihni mincu máme zadefinovanú. Jej definícia začína na riadku 4 kľúčovým slovom def. Nasleduje názov funkcie, okrúhle zátvorky a dvojbodka. K telu funkcie je odsadené o 4 medzery. Na riadku 5 metódou nájdi najbližší predmet. Nájdeme najbližší predmet, nájdeme mincu a uložíme ju do premennej minca. Ak tá minca existuje, tak sa presunieme na jej pozíciu. Máme tu objekt minca, objekt pozícia a vlastnosť x. To je stĺpec a y je riadok. Je tu také zreťazenie. Najskôr máme objekt minca, tá má vlastnosť pozícia, čo je vlastne objekt. Ten objekt má vlastnosť x a y. A my máme napísať funkciu zaútoč na nepriateľa. Použijeme ten anglický názov, aby sme nemuseli potom ho meniť aj tu. Takže začíname kľúčovým slovom def. Zaútoč na nepriateľa. Na konci dvojbodka a odsadenie. Tak ideme hľadať toho najbližšieho nepriateľa. Ak existuje, tak ho napadneme. Cyklus var true. Aby sa táto funkcia mohla zavolať, tak musíme odstrániť komentár a zavoláme najskôr funkciu napadne nepriateľa. Tá zistí, či nepriateľ existuje, ak existuje, tak ho napadne. Potom zavoláme funkciu zdvihni mincu, tá nájde najbližší mincu, ak nejakú nájde, ak nebude výsledok tejto metódy null, tak sa presunie na jej pozíciu. Že by len jeden nepriateľ. Predposledne tie mince sa objavujú stále dookola. Končím túto lekciu, kde sme si opäť vytvorili vlastnú funkciu. Tento raz to bola jednoduchá funkcia. Zistili sme, či existuje nepriateľ. Ak nepriateľ existoval, tak sme ho napadli.